Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Good combat. Čaká nás level Krehká morálka. Po smrti veliteľa nepriateľ ustúpi. For the win. Ciele? Zabij vodcu ogrov. Máš iba jeden šip, tak musíš zabiť vodcu ogrov. Prejdeme plnom všetkých nepriateľov a budeme porovnávať ich zdravie. Nepriateľ s najväčším zdravím je šéf. Na riadku 4 sa začína definícia funkcie. Nájdi najsilnejšieho nepriateľa, ktorá by mala vrátiť nepriateľa s najvyšším zdravím. Do premennej najsilnejší si uložíme zatiaľ known. Zatiaľ nemáme žiadneho nepriateľa nájdeného. Na riadku 6 nastavíme najväčšie zdravie na 0. Index nepriateľa na 0, pretože polia sú číslované od 0. No a teraz budeme prechádzať tým polom. Pokiaľ index nepriateľa je menší ako dĺžka pola nepriateľov. Tú dĺžku pola nepriateľov dostaneme ako parameter pri volaní funkcie. Nastavíme si premennú nepriateľ na prvok pola s indexom nepriateľský index. A ideme porovnávať, aké zdravie nepriateľa väčšie ako najlepšie zdravie, ako najsilnejšie zdravie. Tak máme nového najsilnejšieho nepriateľa, tak ho nastavíme na toho nášho nepriateľa, ktorého sme práve našli, a musíme aktualizovať aj, tu mi chýba dvojbodka, a musíme aktualizovať aj najväčšie zdravie. S týmto zdravím budeme porovnávať ďalších nepriateľov. Nesmieme zabudnúť inkrementovať index na správnom mieste. Správne miesto je tu. Keby sme to inkrementovali tu, tak by sa ten index inkrementoval iba vtedy, keby sme menili najsilnejšieho nepriateľa. My chceme inkrementovať ten nepriateľský index po každom prechode tým polom. Takže zvýšime ten nepriateľský index o 1 a keď prejdeme celým tým polom, tak vrátime najsilnejšieho. Na riadku 23 si tých nepriateľov nájdeme a použijeme ich ako argument pri volaní tej funkcie nájdi najsilnejšieho nepriateľa. Tá funkcia nám vráti najsilnejšieho, takže nakoniec v premennej líder bude uložený najsilnejší ogr z pola. A ak ten ogr existuje, tak na neho zaútočíme. Máme iba jeden šíp. Zlomili si nielen ich kosti, ale aj ich duch.